majú talent. Kto tam býva? Drogový dealer. Čo máte? Telo. A skvelý tým. Našli sme ďalšiu bombu. Ktokoľvek to spravil, vedel, čo robí. Sú výnimoční. Odhoďte to už aj. Chceme ho živého. A vďaka ním... Meno hneď. Je New York v bezpečí. Sliční agenti v teréne sú Belová a Zidane. FBI. Dnes o 20:10 na Wow.